Dnes sa ponoríme do sveta toxoplazmózy, infekcie spôsobenej parazitom Toxoplasma gondii. Začnime od základov. Toxoplazmóza pochádza od parazita, ktorému sa darí v črevnom trakte mačiek. Ste zvedaví, ako sa nakazí človek? Je to prostredníctvom priameho alebo nepriameho kontaktu s mačacími výkalmi alebo konzumáciou nedostatočne tepelne upraveného mäsa. Zaujímavé je, že u väčšiny ľudí sa spočiatku neprejavujú žiadne príznaky. Ale keď váš imunitný systém bojuje s parazitom, vytvára vo vašom tele cysty. Tieto cysty môžu byť v nečinnosti, aby sa neskôr opäť prebudili a spôsobili vám ochorenie. Poďme si teraz povedať, na koho má toxoplazmóza najväčší vplyv. Hoci sa môže nakaziť ktokoľvek, skutočné nebezpečenstvo hrozí tehotným osobám a osobám s oslabeným imunitným systémom v dôsledku ochorení, ako je HIV alebo rakovina. Na rozdiel od všeobecného presvedčenia vlastnenie mačky výrazne nezvyšuje riziko nákazy. Skutočnou hrozbou je kontakt s kontaminovanými látkami. V prípade nákazy počas tehotenstva sa toxoplazmóza môže preniesť na plod, čo môže viesť k závažným komplikáciám, ako je potrat, narodenie mŕtvého dieťaťa alebo zdravotné problémy dieťaťa. Pre osoby s oslabeným imunitným systémom je stávka vysoká. Toxoplazmóza sa môže stať život ohrozujúcou, pretože oslabený imunitný systém sa snaží parazita odraziť. Ak ste toxoplazmózu mali už predtým, parazit môže zostať spiaci v cystách. Keď sa váš imunitný systém oslabí, môže sa reaktivovať, čo môže spôsobiť závažné ochorenie a potenciálne poškodenie orgánov. Na celom svete je nositeľom parazita Toxoplasma gondii až 1 z 3 ľudí, väčšina z nich však zostáva bez príznakov. Ide o celosvetový zdravotný problém, ktorý často zostáva nepovšimnutý. Toxoplazmóza sa do vášho života zvyčajne dostáva prostredníctvom kontaminovaných zdrojov, hlavným nositeľom sú mačacie výkaly. Cesty sú rôzne, od čistenia podstielky až po konzumáciu nedostatočne tepelne upraveného mäsa. Poďme si teraz povedať o príznakoch. V závislosti od toho, kde je parazit aktívny, môžu sa vyskytnúť príznaky podobné chrípke, problémy s očami alebo dokonca komplikácie súvisiace s centrálnym nervovým systémom. Kľúčom k prevencii je napokon bezpečné stravovanie a hygiena rúk. Pamätajte, že vyhliadky sú rôzne a rozhodujúce je včasné odhalenie. Či už ste tehotná alebo máte oslabenú imunitu, informovanosť a ostražitosť sú vašou najlepšou obranou pred toxoplazmózou.